sekunda do konca finálového stretnutia. Toto už nemôžeme prehrať. Priatelia, na Slovensku budeme majstri sveta. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie, fantasticky sa to hovorí. Slovensko vyhralo vo finále 66. majstrovstiev sveta nad Ruskom v dramatickom zápase 4-3. Sme majstri sveta. Vy ste to nevedeli. Sme majstri sveta! Peter Vondra, strojca nášho víťazstva. Dal dnes 2 góly, radostná lavička.